Volám sa Roman Dragula a niektoré ženy sú jak hranolky. Dal by som na ne Tatarsku. 2 roky uplynuli ako voda a nič sa tu nezmenilo. Ideme starý bajný Yo Show Flow. Tí, ktorí už pred 2 rokmi brnčali, že táto show je jak nahulený Marcin, okamžite to vypnite. A tí ostatní, keď dopozeráte toto video do konca, budete takí šťastní, že okamžite klepnete frajerke cicinou po čele. Let's go! Prvé video je z Vietnamu a je jak ja murár. Na kokot. Oh baby, baby, yeah, come on. Oh baby, baby, how work you to sub to hum. Đời sub top guy hơn. Čo by ste chceli od chlapa? Určite to bude Štefan a zase ojebáva. Štefan! You die! Tak už vieš, prečo Britney Spears zajebalo. Oh baby, baby, how work you to sub. Ej, neviem, čo bolo teraz horšie. Ten spev alebo vojna vo Vietname? Myslím, že toto je ich najznámejší soundtrack. Helikopter, helikopter. Parakoper, parakoper. Tvoja tvár znie povedomé po týždni v topikoch. How work you to sub. Nechcem to tu znova vyťahovať, ale Jaroslávik, keď sa dozvedel, že je to chlap... Ideš do finále. Silvester na Markíze. Yeah, come on. Teraz si z Vietnamcov robí srandu, ale keď ti predali kedysi fejkovú segu bez bloku s 500 hrami, ti boli dobrí, čo? Každý si robí z Vietnamcov srandu, pokiaľ po tebe nezačne strieľať strom. Kurva, zas poliaci, všade sú. Vietkonský tunelový systém bol tiež pekný záhul, nič pre klaustrofobikov. A určite viem, kto by sa tam nezmestil. Ahoj všichni. Kokot, ty ale dobre riskovali, lebo pár domorodcov to mohlo vidieť takto. Sedíš v diere, pozrieš hore, vidíš dve polky a prásk točená na čelo. Inak mám pocit, že ten tunel končil v topikoch na tržnici. Ale dík za tú fejkovú segu. V tejto chvíli ideme na komenty z minulej časti. Viem si Jofans predstaviť, ako sa cítia, keď pred 2 rokmi písali komentáre. Je to už 84 let. V minulej časti som sa ťa pýtal, keby si mal alebo mala vybrať, čo povie ženich s nevestou pred oltárom na miesto áno, čo by to bolo? Odpovede. Dnes chcem vedieť, keď sa ti na prvý raz nepodarí spláchnuť, lebo si položil brutálnu kolajnicu a musíš počkať, dokedy sa naplní voda. Čo vtedy robíš? Odpovede nakladaj po toto video, najlepšie budú ďalšie časti. Inak veľa z vás by písalo, že kde je ďalšia časť? Pindali ste, že 2 roky som nič nevydal, ale prišli ste ma pozrieť na Twitch, kde som 4 až 5 krát do týždňa live. Čo? Ty kde si bol, keď ja som bol 2 roky v piči? Ha? Tiež si bol 2 roky v piči. Win-win. Preto určite ma príď pozrieť twitch.tv / Roman Podjebník Dragula. A navyše hráme o elektrokolobežku. Tak sa zastav, budem rád. A teraz video, ktoré bolo neme. Zahral som sa na Ježiša a uzdravil ho. Dal som mu všetky zvuky, ktoré tam majú byť. Amen. Križovatka, bežný deň. Frajerka ti práve napísala, že s tebou končí. Si v pohode, cestuješ? Keď odrazu si v pohode necestuješ? Stromy sú pekní kokoti. Si len tak rastieš a sadne na teba vrabec. Vrabce sú pekní kokoti. Keby neexistovali stromy, tak sa to nestane. Keby som neexistoval ja, nedám tento jeblý komentár. Roman, ale keby neexistovali stromy, nemáš kyslík. Keby neexistovala fotrová cicina, neexistoval by si ty. Šofér, ako my hovoríme v topiku šofo, mal veľké šťastie. Druhýkrát sa narodil. Kto z vás dnes má sviatok jediný? Toto máte za to, že ste aspoň raz v živote ošťali strom. Koho mi len ten pád pripomína? Veverička. Kámo, títo ľudia zabijajú planétu vozidlami na fosílne paliva. Strom. Podrž mi pivo. Pred tretím videom by som ti rád pripomenul môj merch, moje triká. Link nájdeš v popise videa, pár kusov sa mi tu ešte vála a nezabudni si hodiť follow na môj Instagram. Dík. A teraz vintage jak oči. Toto videjko som chcel zaradiť ešte do starých častí, tesne predtým, ako som sa na to na 2 roky vyprdol. Tá gebrina, tá bola výborná. Ide o chlapca, ktorého mama to asi robila s chameleónom, lebo počas priamého prenosu zožral dve muchy. Fuj, boha, no ja ako sorry, ale... Radšej šušeň ako hento. Keďže som už trochu starší, komentára, že potom asi vystral okrydlené hovno, sa zdržím a budem trochu inteligentnejší. Prajem ti dlhý život, žabý princ. Korpo, ja tam počujem zvuk Yoshiho jazyka.
mama. Romanko, a prečo sa nehráš so sámkom od vedľa? Sámko. Tak predsa len z ovčianskeho tribunálu mali pravdu. Vesmírna flotila pristála. Miliónkrát som videl UFO alebo niečo podobné, čo lietalo. A vystupujú s nej reptiliáni. Bohužiaľ... Zanikne Slovenská republika. Určite malému povedali, pekne tu stoj a opovaž hýbať rukami. Inak muchy sú aj pekné kurvy. Tento pán by vedel o tom rozprávať. Že ti mucha behne do telepodu a stane sa s teba hovno. Jasné, aby potom na teba mohla sadnúť. Bzz. A raz behla mucha do telepodu aj Kajzerovi. Dík, že si dopozeral až do konca. Volám sa Roman Dragula, buď jo, čekuj túto už neexistujúcu YouTube show. Dík za každý odber a like. A ja do 2 rokov zase vydám ďalšiu časť. Sľubujem. Pa, pa. Bzz. Tí, ktorí už predomám, teraz si robíš z Vietnamcov srandu, ale keď ti kedysi na tržnici v topikoch predali s fejkou, Vietkonský systém tunelov. Sedíš v diere, pozrieš hore, vidíš dve polky. A nezabudni si hodiť follow aj na môj Instagram. A teraz vintage jak oči, toto videjko som chcel zaradiť ešte do starých čas. Konec. Yeah.